Hej, čaute všetci cooloví ľudia, zdravím vás Lukáš a vitajte pri ďalšom krátkom random vlogu. Nachádzame sa v Royal Observatory Greenwich v Londýne, takže ešte raz, je to kráľovské observatórium v Greenwich, tu v Londýne. Pôjdem sa pozrieť aj vnuka, neviem, či sa tam však bude natáčať, takže uvidím, keď nie, tak vám toto poukazujem aspoň zvonka a nejaký výhľad, ktorý ja už vidím, vy ešte nie, ale vám poukážem. A je tu tiež dosť ľudí, takže uvidíme. V podstate táto budova, ktorá je za mnou, ktorú môžete vidieť, tak to už je to observatórium. Takže ideme sa pozrieť, idem nájsť vstup. Neviem, kde sa to dá. Idem nájsť vstup a pôjdem vnuka. Takže ak sa bude dať natáčať, tak vám to snáď ukážem. Keď nie, tak vám ukážem aspoň toto. Vnútri Greenwich Observatory a momentálne som pri mieste, kde sa všetci fotia, alebo teda si fotia poludník, a to 0. poludník, alebo známy taktiež ako Greenwich poludník, od ktorého sa teda odvíja celkovo satelitná navigácia, pretože toto je vlastne 0. Proste tu vám navigácia bude ukazovať, že ste na 0, na úplne 0, a potom odtiaľ sú tie poludníky, ktoré idú okolo celej Zemeguly. A môžete to vidieť priamo za mnou. Tá čiara kovová, to je vlastne 0. poludník. A momentálne sa nachádzam teda podľa tohto poludníka sa nachádzam v východnej časti pologuly. A spravím jeden krok. A momentálne som už na západnej strane pologuly. To je cool, čo? Prešiel som priamo do iného sveta. Som na západe. Takže ešte raz, tu je 0. poludník. A pokračuje takto ďalej. A momentálne polka môjho tela stojí vlastne na východe a polka na západe. A.k.a. či je taktiež povedané, som v strede Greenwichského poludníka, v strede Zemeguly, odkiaľ sa teda satelitne merajú vzdialenosti. Poďme ďalej. Každé časové pásmo je Zem posunutá o 15 stupňov. Čiže sa to dá ľahko vypočítať, ak viete, aký je rozdiel medzi danými časovými územím, teda medzi danými dvomi miestami na svete, ak viete, aký je časový úsek. Čiže napríklad medzi Londýnom a Slovenskom je hodina rozdiel. To znamená, že sme 15 stupňov, Zem je zatočená o 15 stupňov medzi tými dvomi miestami. A každou hodinou ďalších 15 minút. Čiže napríklad do LA, stade to je to 8 hodín, do Kalifornie, čiže by to bude 8x15, čo je 80, 120 stupňov. Tak dobre počítam. Tak.
Tak, už som vyšiel z tej observatórium, bol som sa pozrieť aj do planetária, lietadlo nehučí, do planetária, ktoré bolo ale taktiež spoplatnené, ale časť bola zadarmo, tá bola dosť zaujímavá, pretože tam boli interaktívne veci, ktoré som si mohol vyskúšať, aj som si, boli tam napríklad také zaujímavosti ako vytvoriť si vlastnú planetu a jej mesiac, čiže vy ste položili také kocky, ono to potom vypočítalo matematické výpočty a vlastne ukázalo vám to, či bude okolo vašej Zeme, čo ste si vytvorili, obiehať ten mesiac, alebo narazíte do seba, alebo takéto veci. No mne sa podarilo zničiť planetu, takže so mňa vedieť nebude. Každopádne tam boli rôzne ďalšie veci, ako napríklad vytvoriť si vlastnú raketu a poslať ju na teda objavovanie. Aj to bolo celkom zaujímavé. Boli tam ukážky meteoridu najstaršieho, koľko to bolo? 4500 miliónov rokov? Dáte také miliard asi rokov. Čiže boli tam zaujímavé veci. V tej observatórium nebolo to zlé, ale ako za ten peniaz, čo som tam zaplatil, som čakal kúsok viacej. Väčšinu vecí, čo tam bolo ukázané, boli vlastne aj tak len hodiny a všetko to bolo zamerané na čas. Na to, ako sa určoval čas v histórii a tak ďalej. Nebolo to zlé, ale vravím, trošku viac som očakával od toho. Toto planetárium, čo bolo zadarmo, ma zaujalo viacej ako tá observatórium. To hovorím úprimne. Stretol som Mercedes, ktorý mal pozlátené línie, zlaté kľúčky, buď zlaté alebo pozlátené, a čiernu matnú farbu, lenže to nebola farba ako taká, to bol ako keby nejaký povrch, ako vyzeralo to ako z koberca, ale proste to bolo niečo luxusné a to auto vyzeralo ale divne. To sorry, ale bola to tak trošku urážka Mercedesu a v živote som nevidel mať ako keby koberec, čierny matný koberec, také chlopky to malo, také vlákna na aute, celé auto, komplet auto, plus zlaté obrysy, zlatý znak Mercedesu. No nevadí, každý má svoj vlastný štýl, že jo? Proti gustu žiaden dišputát. Každopádne výlet to bol v pohode, zase ľutovať to neľutujem, som na peknom mieste. Tu je park, inak som v parku, kde je riadne veľa ľudí a turistov teda. Predo mňa je ďalšie múzeum, ale do toho už nejdem. A taktiež som nešiel do kina, ktoré patrilo vlastne planetárium, ktoré bolo ale riadne drahé. Takže som tam nešiel. Možno inokedy. Takže každopádne ja som si tento deň užil, bol to taký krátky výlet v sobotu a chcel som vás zobrať teda aj na takéto miesto, aby ste videli zasa inú časť Londýnu, pretože sme v južnej časti a takto ďaleko na juhu som hádam ešte ani nebol, nakoľko žijem v severnom Londýne. OK ľudia, takže to by bolo teda všetko, ako vravím, díky, že ste si to pozreli, bol to iba taký krátky random vlog, užívajte ešte dňa a ja sa s vami lúčim, ideme sa zase na budúce. Big Adventure Spirit, signing out.